nášho výskumného týmu. Keď som bola v roku 2011 v Bratislavskom štúdiu, tam som sa zoznámila s dvomi aktivistami, ktorí pomáhajú v tomto výskume. Slovensko neprešlo takou reformou, po akej sme volali na našich námestiach v novembri a decembri 1989. Vzniklo veľa inštitúcií, ktoré majú vo svojom názve či v náplni práce ochranu ľudských práv. Ale nemajú žiadnu kompetenciu riešiť problémy v pracovnoprávnych vzťahoch. Mám na mysli problémy s psychickou tyraniou a zotročovaním zamestnancov. Psychický teror na pracoviskách má rôzne formy. Opakovane som o tom prinášala na rôznych podujatiach, ale najviac aj v parlamente. V parlamente zostali moje apelácie bez odozvy. Uspokojivé však je, že občania dvíhajú hlavy a prejavujú záujem o vedomosti o týchto sociálnych problémoch. Podarilo sa nám vysvetliť sebavedomie pracujúcich, aby si boli vedomí svojej ľudskej hodnoty. Vďaka našej tímovej odbornej práci dnes vieme definovať, čo je vzťahová patológia a čo je sociálna patológia. Tu sú naše originálne zistenia a definície. Vieme, že nikto pred nami takéto definície a odhalenia koreňov problému ani nepublikoval, ani nedefinoval. Je to problém, ktorý sa nedá skúmať nejak inak, len tímovou spoluprácou špecialistov. Korene problému sú príliš hlboké a príliš široko fixované. Jednak povedomí jednotlivca, ale aj v štruktúre spoločenstva. Naša metóda výskumu má jeden konkrétny problém. Ide o každú poškodenú osobu a na konkrétnom pracovisku, kde vykonávame každý samostatný výskum. Ďalej robíme zhrnutie poznatkov podľa kategórie poškodení konkrétnych osôb, napríklad právne, sociálne, zdravotné, psychické poškodenia. Nakoniec sumarizáciou všetkých zmapovaných prípadov vyhodnocujeme a zovšeobecňujeme pravidlá sociálnej diagnostiky a sociálnej terapie. Jednoznačným kritériom sú spoločné znaky všetkých problémov. Tento postup nám umožnil odhaliť korene problému. Niektorých občanov priamo obhajujeme na súde, ale čo je najdôležitejšie, mapujeme a vyhodnocujeme problémy občanov ako komplexný sociálny problém. Prečo som sa začala venovať téme sociálna patológia? Prvé skúsenosti s tyraniou v zamestnaní som získala vo funkcii právneho poradcu pre nezamestnaných na úrade práce, kde som pracovala v roku 2000. Prichádzali za mnou občania prepustení z zamestnania a chceli riešiť svoj problém. Najmä to, že sa považovali za ukriždených. V skutočnosti naozaj boli poškodení rôznymi spôsobmi porušenia ich práv. Uvediem príklad. V začínajúcej firme istý zamestnanec firmy rozbiehal určitú činnosť. Zrazu, keď už firma prinášala zisk, majiteľ sa rozhodol prepustiť tohto užitočného zamestnanca. Okrem nemorálnosti majiteľa bolo v jeho postupe aj porušenie zákonov. A ja som zistila, že úrad práce nemá kompetenciu a ani nechce tieto nemorálnosti a porušovanie zákonov riešiť. Nový duch kapitalizmu zasveduje riadiace štruktúry a všetko nechali bežať džunglovým spôsobom. Úrady práce sa stali iba nástrojom pre nasledovanie nezamestnaných, čo bol ďalší nový sociálny problém. Ak prepustený občan chcel dávku nezamestnanosti, musel sa hlásiť zistenie alebo mesačne na úrad práce. Úradníci si ani neuvedomujú, že je tu šikana a prenasledovanie nezamestnaných. Ďalšia psychotrauma pre poškodených občanov. Takýto nevedomý postoj vychádza z mylného predpokladu, ako keby prepustený bol prepustený z vlastnej lenivosti alebo z vlastnej viny. Sociopatia mnohých poslancov nedovoluje im pochopiť základnú ľudskú vlastnosť, že každý chce mať istotu a istota v industriálnej spoločnosti, ako je aj naša spoločnosť, je v tom, že má prácu. Každý túži stabilný príjem a stabilnú istotu, že jeho práca trestnosť nezanikne. Teda ignoranciou tohto základného duševného atribútu súčasného človeka vznikajú mnohé šikanózne zákony, ktoré má aplikovať úrad práce. Jedným z takých je posledný zákon o hmotnej núdzi. Zamestnávateľia podstupujú silou kapitalizmu. Úrady sa k problémom zamestnancov stávajú, akože nemôžu zasahovať do pracovnoprávnych vzťahov. Mne osobne prizvukovali, že nikto nechápe riešiť tieto problémy. Je to všeobecný úradníci, ale v úvodzovkách nepísaný predsud. Starý a používaný stereotyp, hovorí úradníkovi, čo ti nikto nekáže, nerobte.
tzv. Inšpektoráty práce, ale zákon o nich hovorí. Zistenia inšpektorátu práce nemajú právnu záväznú formu, takže úradnícky tzv. Vypísaný predpis sa stal zapísaným zákonom. A hovorí, že úradné zistenia porušenia práv občana je len zistenie bez právnej sily. Výsledkom je aktuálny stav. Zisťovať sa môže, ale riešiť sa nebude. Takýto právny chaos neexistoval ani v staroveku, ani v stredoveku. Vedia o tom všetci historici. Pripomeniem, že až do 20. storočia každý úradník v každom kráľovstve zodpovedal za niečo a zodpovedal za to svojou existenciou. Zhrniem postup dnešného úradníka. Úradom vlády, premiérom a ministrom počnú, posledným asistentom na súde končia, je postup približne takýto. Sťažujete sa, vyšetríme a odpovieme vám, že ste neoprávnene podali sťažnosť. Bodka. A občan môže písať aj 1000-krát, je to stále to isté. Začalo to nacistickou vládou v Nemecku, pokračovalo to komunistickým režimom a dnes je to najbrutálnejšie v tzv. Demokratickom voľnotrhovom systéme, v ktorom vládne kapitál a politická moc aj nad zdravým rozumom. Pýtame sa, ľudia sú natoľko zmanipulovaní, že si to neuvedomujú. Sústavne si volia tých istých dlhárov do zastupiteľstiev a stále si nechávajú odoberať práva na právo. To je záver toho, čo nazývame sociálnou patológiou. Môžeme to nazvať aj luhársky sociálny systém, ale to by nebolo odborné. No, pri týmto našim vystúpením som zašla za jednou pani psychologičkou, aby nám teda priblížila, čo takéto patologické vzťahy môžu spôsobiť našim zdravím. Konkrétne na tieto otázky odpovedala psychologička Miroslava Sováková, psychiatrického oddelenia Univerzitnej nemocnice Lipovská v Košiciach. Takže keď som zašla za ňou, moja prvá otázka bola zameraná všeobecne